aby ti, Jasné. aby ti zemiačky sa upiekli. On že 14. Hovorím ako za hodinu 14, to je dobré. A kvetinky sú preto pekné, lebo sa s nimi rozprávam. Jedna niesla to, čo som si kúpila, druhej som sa držala a tak sme išli. Papíry mám fyzické. Na prvou postavím úplně vľavo. Vyznáš. Katka, tvoja škola. Tak povedal, že mám na krivo postavený dom. Som ju pripálila a ten hrniec bol úplne prihorený. Musela som tam dávať cít, takže neviem, ako ten hrniec dopadne. Ja som sa rozbehol buchták, no a stretli sa malý a veľký, no tak on letel 2 metre a ja som... Bol to faul, no bohužiaľ.